Čaute ľudia, video z nového videa, toto je part 2, horor, čo sa ti stalo? Toto je part 2, Juliano dačo koplo, ty vole, tento bád je hrozný. Jemu sa dačo deje. Počkaj. A do prdele. Žije, počkaj, žije. Počkať. Žije, dýcha. Takže iba omdlel. Neviem, čoho sa budí. Ty debile! Ten debil sa udelá za more. No, to vidíte. Ten je náš nachcípanej. Je náš nachcípanej kámoš. Ja ťa dostanu. Ty vole! Yes, utekol som mu! My? Hráme sa. Ja som Tak, sa tu je. naspoval. Vôbec nepočujete? Nie, vôbec to nie je nahrané. Nie, vôbec. Takže... Takže vidíte? Počkaj. V tamtom byte nikto, doma nebýva nikto. Takže, ale ono tam je zasvietené. Neviem, čo to je dobre vidieť na videu. Si kokos. Takže tu what the hell, jeho tu furt začal pokud. Počkať. My sme tu, tie hodačky my sme zastavili. Čo je to? Oni sa, do prdele. Oni sa hýbu. Počkaj, skúsim tam nasadnúť. Skúsil tam nasadnúť? Je to po... What the hell? What the hell? Počkaj, uvidíme, že či... What the fuck? Či zase on... Žijem. No asi on bol zase ten jeho záchvat. To sa mu deje každý deň. Čo? Ja. Takže tam vidíte krásny dom. Hej, Pennywise! Kamo, utekli sme mu. Že tak zmizol. Kamo. počuješ to, Emir? Ja, to sú stupid live hacks. Ľudia? Vidíš to tam? Neviem, či to tam je dobre vidieť, ale tamto je fakt hororové. Kamo, to je fakt hororové video. What the? Aj to sa samo pohlo. Ideme sem, že nie tu sú duchovia. Vidíte to? Ten plášť, počkaj. What the fuck? Počkajte. Sunak, toto. To taký, Počkej. Ty vole, bež radšej. Ja som tam videl dačo. Iba to bolo čierne. Na videu to nebolo vidieť, ty vole. Prečo tam bežím? Ty vole. My sme ich zastavili. Však my sme tam ani neboli, ani sme to neskipujú. No veď, Vy ste si všimli. my sme ich ty vole, ty piču. Čakaj, tam možno vidíte SPZ-ku, môžete ukradnúť auto. Áno, ukradneme. Neviem, či Nejde. nejde vidieť, takže kto to vie rozluštiť, tak rozluštite. Radšej sa budeme baviť pozrieť. No. Počkaj, čunke, na tom ten krásny výhľad. Vidíte to? Kamo? Počkajte, ja som zabudol, tu je škôlka. Nie, tu škôlka je hororová. Aj za mnou tam chodíme sa. Tak, iba obdieľa. Poďme iba takto za tento plot budeme. Ty vole, lebo v tej škôlke viete, čo sa deje. Satanistické. Ty vole, čo to tam je biele? Tam sa fakt nesvieti. Tam sa, počkaj, nie, tam sa fakt svieti. Ty vole, bež, tam sa svieti. Ty vole, však tu vrátky. Počkaj. Počkaj, Počkaj si to. ja som videl v okne takoho, ja som to iba Je nezachytil. kľúč. Ty vole, Počkaj. poďme, škôlku poďme natočiť. Nie.
Nie, iba tak to vidíte, no neviem, či vidíte, je strašne slabé svetlo. Proste tu je taká škôlka tam, ak sa to svieti, ty vole, tam sa svieti, kamo? No tam sa normálne, že... Počkej, ja vám radšej neviem ukázať dozadu, pretože vy by ste sa posrali strachmi. Emír? Tam bol Pennywise. Nie tá záclona hore. Náhodou trocha. Ty vole. Vidíte tu čo? Neviem, či to vidíte, počkaj. Tu v tomto. Vidíte kvety? To Ty tam vole, nebolo. ono sa to, už tam nič není. Ty vole, dáš. Nie, nebudeme zrať. Ty vole. Je to! Jaký chlap! Ej! Ľudia! Ľudia. Co potom? Ľudia! Už asi preč, už išiel preč. Tam je človek! To je! Ľudia! Čaute. Vidíte, trčí ďalej. Počkajte. Táto? Nie, že nie. Počkaj, niekto tam není. No viete čo, raz už koniec, takže čau.